8 hodín, 19 minút, treba dnes na dážnik nejaké eurá minúť? Treba nejaké eurá minúť, pretože pršať bude. Krásne. Áno, nedarí sa mi, no. Rané básne. Francúzske šampanské, to je, povedzme si, pravdu drahý chľast, ale môže to byť na dušu taký leukopľast. James Blunt sa už 20. marca predstaví vo Viedni na koncerte. My vás na tento koncert dostaneme, to nám verte. Ja som čakala, že dobre, tak 10% chlapov sa prizná k nevere, ale nie, že polovica. To snad nie je možné, tieto čísla. Kde sú sľuby zbožné? Toto bolo krásne povedané, Juraj. Tak pozri, nevera vládne svetu. Ešte, že sme tu. Áno, ja osobne nemám slov, cítim sa ako veľký vôľ. Futbalistom roka na Slovensku sa stal Marek Hamšík. Porazil Martina Škrtela, svojho veľkého futbalového priateľa. Neodporúča sa, aby sme sa na internet banking prihlasovali cez nejaké bezplatné Wi-Fi siete, napríklad z kaviarny a podobne. Dobre, Zuzka, ešte jedna základná otázka. Keď sa moje konto skráti, banka mi peniaze vráti? Vráti. Ty si si namáhala svoj nežný, krásny mozoček, len aby ti v ruke zostal jeden blbý bločoček. Blbý, ale veľmi potrebný. Dnes si ma sklamal, Ďuro, nepomohol si, zajtra bez rýmu už budeme jak jeden muž.